Videli ste, aké máme krásne počasie, takto na začiatku novembra, čo môže byť znakom teda nejakých tých klimatických zmien, alebo skrátka je to tak, že sme v miernom pásme a nejaké prúdenia vzduchu sa menia. Dlhšie som nevysielal, lebo som hľadal spôsoby, ako vysielať, keď vidím ostatných ľudí, ktorí si robia tie videá veľmi pekné, efektné, s hudbou, zostrihávajú ich. A ja takéto triky nie, že neovládam, možno by som sa to naučil, ale naozaj nemám čas. V súčasnosti vydávam novú knihu a do poslednej chvíle som ju poriadne opravoval, aby teda bola veľmi dobrým zdrojom, ale aj dôstojným formátom. Tak som sa napokon rozhodol, že najlepšie sú takéto prírodzené videá, možno trošku kratšie, ale teda sú prírodzené v prírode a budem sa nimi takto prihovárať častejšie, lebo už ani na písanie mi nezostáva čas. Nebudem sa vyjadrovať k voľbám, naša strana Život, národná strana, prepáčte, psi mi tu štekajú, lebo sme vonku. Naša strana, Život, národná strana bola spojená s SNS a teda naši poslanci sa dostali do parlamentu, dokonca máme jedného ministra, Tomáša Tarabu, ale nechcem nejako viac hovoriť o tejto vláde, iba jedine to, že teda veľmi verím a veľmi sa teším, že nevyhralo to zlo, ktoré reprezentovala bývalá koalícia, prípadne s tým PS, o ktorom už som povedal, že keby to bola naozaj dobrá strana, tak by som preferoval nových politikov, ale nie je to dobrá strana, je to veľmi zlá strana, nebezpečná až totalitná. Ale nedajte mi takých, nebudem hovoriť ani o školstve, lebo školstvo dostal hlas SD, to znamená, že naša strana ho nemá a nebudem môcť priamo realizovať, alebo respektíve nebudem môcť realizovať všetky svoje nápady, ktoré som ponúkol strane Život. Ale veď sú ešte nejaké cesty, budem vás o nich oboznamovať, len si dajte odber, keby ste chceli vedieť nejaké novinky, pretože pripravujem toho veľmi, veľmi veľa. Spokojne píšte, pýtajte sa, odoberajte, poďte na Facebook, mám tam 2 facebookové skupiny, ktoré vediem, mám tam aj fanpage a podobne. Len na okraj by som chcel k tejto novej vláde povedať, na ktorú sa už vyvršujú všetci tí, čo prehrali, všetci zapredanci, všetci tí, čo boli napojení na štátny rozpočet, alebo tí, čo jednoducho len vidia, že Fica nie, ale vôbec sa nezamýšľajú nad tým, čo ponúkajú tie nové strany a išlo im iba o to, aby Fico nevyhral. No, Fico vyhral, zostavil pomerne rýchlo vládu a mňa len fascinujú 2 veci, ktoré som dnes zažil, respektíve ktoré som dnes videl, že sa, no nielen dnes, ale niekoľko dní. Prvá vec je minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ktorý si dovolil poslať preč policajného prezidenta a postavil mimo službu tých vyšetrovateľov, Čurilovcov z tej NAKY, alebo tých, čo teda mali rôzne pochybenia a tak. No ja si myslím, teda nie, ja som presvedčený, že keď niekto vyhrá voľby, je veľmi dôležité, aby napravil chyby, ktoré jednoducho posledné 3 roky sa ignorovali, porušovala sa ústava, porušovali sa zákony, vlastne všetko. Ako sa niekto môže pre Boha čudovať, že postavia vyšetrovateľov, možno mohli aj vyšetriť nejaké veci, ktoré naozaj boli závažné, ale postavili vyšetrovateľov mimo služby, keď boli obvinení, pre Boha. Predstavte si len také niečo, že ja ako učiteľ alebo ako riaditeľ školy by som bol z niečoho obvinený, veď ja si ani neškrtnem v tom školstve. Veď to je normálne, keď je niekto obvinený, že musí byť postavený mimo školy. Nemôže napríklad, poviem zase z učiteľského prostredia, nemôže napríklad riaditeľ, aj keď sa to robí, ale nemôže riaditeľ riešiť sťažnosť na jeho osobu od zamestnancov. Na to sú tu vyššie inštitúcie, ktoré to majú riešiť. Veď ja sa na to pozerám
úplne ako bežný občan, vôbec nie ako niekto, kto prehral, vôbec nie ako niekto, kto je politikom, analytikom alebo niečo, ale ako obyčajný občan. Veď keď niekto niečo spácha, tak alebo je obvinený vážne, nemôže robiť prácu, kde rozhoduje o osudoch iných ľudí. Veď už to pochopte, ja neviem, či tí ľudia, čo sa stávajú proti tomu a komentujú to, či sú úplne bez mozgu, alebo ja to nechápem. To isté by spravil každý jeden minister, každý jeden riaditeľ, keby nejaký človek bol, ktorý by mal nejaké podozrenia zo zlej činnosti, ktorá by mohla robiť zlú povesť jemu ako štatutárovi, pretože on je za všetko zodpovedný, tak jasné, že ich postaví mimo službu. No a čo sa týka toho Hamerada, no z môjho hľadiska, kebyže som občan a dostajem sa do takej vysokej pozície, tiež by letel ako handra, ani by som si ruku s ním nepodal. Pre Boha, veď on menoval policajtov alebo teda vyšetrovateľov, ktorí niečo spáchali a ešte kvôli nim padol ten dočasný minister. Veď toto nie je možné, pre Boha, veď títo ľudia musia byť postavení. Dobre, keď nezistia obvinenia, tak sa vrátia do práce a budú mať nejakú, čo ja viem, náhradu platu alebo ja neviem, niečoho takého. Veď to nie je možné, toto sú úplne prírodzené zákonitosti, ktoré fungujú v bežnom živote. Tí hore nie sú papaláši. U nás v práci, v hociakej práci, kebyže takéto niečo spravíte, tak padáte, letíte, bez podania ruky, možno aj bez odstupného. A keď Matúš Šutaj Eštok je vo svojich názoroch veľmi konzistentný, on stále pravidelne kritizoval a veľmi dobre argumentoval tú ich prácu. A viete dobre, že Hlas nebol priamo zainteresovaný na tých púšťaniach nahrávok a podobne. Takže on jednoducho konal na základe svojich zistení. To je neuveriteľné, že takto sa budú starať ľudia, ktorí neboli zvolení, alebo ktorí sa cítia porazení, alebo ktorí sú proti Ficovi, že budú popierať bežné zákonitosti, čo platia v obyčajných životoch občanov. No a potom druhá vec, v ktorej sa zbúrili, Fico teda splnil to, čo hovoril 3 alebo 2 roky, že jednoducho Ukrajina sa nebude dotovať zbraňami, čo je podľa mňa veľmi správne, lebo zbraň znamená smrť. Sú rôzne iné spôsoby, ja som presvedčený, že táto vláda ich využije, ale dať zbraň, to je ten najjednoduchší spôsob a myslíme na to, že tou zbraňou v budúcnosti môže nejaké dieťa, nejaký civilista zomrieť, nie len vojaci. Takže on keď to odmietol a zároveň povedal, že bude humanitne podporovať Ukrajinu a bude jej pomáhať znovu sa postaviť na nohy, tak to je hneď nejaký proruský aktivista alebo niečo také. Veď si to myslí drvivá väčšina Slovákov. Boli prieskumy boli také, ktoré robili organizácie, ktoré Fica naozaj nemusia. Veď Fico hovorí len to, čo tvrdil celý čas a kvôli čomu ho zvolili. Aj keby mali proti celej Únii, aj keby mali proti celému NATO, tak jednoducho Slovensko si zbrojenie Ukrajiny nepraje. A on to len hovorí. Samozrejme, keby vyhrali tí druhí, tak by spravili pravý opak a asi by sa tiež ozvali tí, čo sú proti tomu. A tiež by to nebolo správne, len tá druhá strana, keby vyhrala, tak hovorí za menšinu, pretože veľká časť ľudí nechce toto zbrojenie, nechce takéto zabíjanie a podobne. Toto ma ide naozaj veľmi, veľmi rozhodiť, pretože toto sú bežné zákonitosti občianskeho, spoločenského života a vôbec medziľudských vzťahov. A jednoducho sú to pravidlá, ktoré roky fungujú. Samozrejme, tá predchádzajúca vláda, čo tu vládla 3 roky, teda tie 3 vlády, alebo koľko ich bolo, tak všetko porušovala, všetky tradície, ale neporušovala ich v prospech lepšej veci, ale porušovala ich len a len v prospech seba. A to je nesprávne. Takže odmietam takéto niečo. Skúste si len raz predstaviť, že by sa vám to stalo v občianskom živote, že teda váš kolega by vás raz nepoškodil a teda možno by spravila nejaký trestný čin a zostal by pokojne na svojom mieste a nakoniec by ste vy museli odísť, alebo že by ste zrazu niečo povedali, možno v nejakej riadiacej pozícii by ste zavedli niečo, proti čomu je väčšina ľudí. Stratíte zamestnancov, stratíte občanov, budete mať odporcov. Neexistuje toto. Odmietam tieto reči, odmietam týchto kuvikov, odmietam tieto zapredané médiá,
odmietam porazených politikov, ktorí nemajú hanbu sa vyjadrovať, hoci nezískali ani 2%, aby získali nejakú dotáciu. Takže úplne toto odmietam. A odmietam to nie preto, že som politik, lebo ja nie som politik. Odmietam to ako bežný občan, ktorý vie, ako funguje spoločnosť a ako spoločnosť fungovať nemá. Ďakujem za pozornosť a sľubujem, že budem dávať videá častejšie. Len si dávajte teda odber a veľmi budem rád, keď sa spustí diskusia, prípadne keď mi pošlete nejakú správu a budete sa chcieť niečo opýtať. Ja na každom svojom tvrdení trvám, nemením ho a mám ho overené a čestne tu prihlasujem, že nie som na nikoho viazaný. Práve naopak mám problémy s tým, že som relatívne nezávislý človek, ktorý má svoj názor a zmení ho len vtedy, ak sa dá veľmi dobrý argument. Aj tie argumenty budem očakávať a rád napravím svoj názor, ak bude ten argument naozaj veľmi dobrý, ale obávam sa, že v tejto téme, v týchto dvoch témach, ktoré som vám dnes povedal, sa nemýlim. Ďakujem.